Kristus voskrese, a vo istinu voskrese. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky amen. Milí bratia a sestry, aj dnešné ráno sa pomodlíme bolestný rúženec za naše uzdravenie. Chceme ním potešiť našu nebeskú matku. Uvidej duchovnú kyticu z týchto rúžencových kvietkov, z týchto zdravá sa, raduj sa, Bohorodička. Nech sa aj ona teší v nebi, nech sa teší z nás, zo svojich milovaných synov a dcer, zo všetkých tých svojich detí, ktoré prijali jej výzvu, či už vo Fatime, alebo na iných miestach vo svete, kde sa zjavovala, kde nás pozývala k tomu, aby sme sa modlili spolu s ňou rúženec. Pomodlíme sa dneska na začiatok litánie ku Klokočovskej Matke Božej a potom sa pomodlíme samotný bolestný rúženec za naše uzdravenie. Lebo uzdravovať stále máme čo? Či naše telo, či našu dušu, našho ducha, našu minulosť, prítomnosť i budúcnosť. Sme zranení z mnohých situácií, z mnohých okolností životných, ktoré spôsobili, že máme šrámy na duši, na našej psychike a častokrát je nimi poznačené aj celé naše telo. A tak chceme dneska poprosiť a odozdať našej nebeskej matke celú tú situáciu, tie okolnosti, aby ona mohla vstúpiť spolu so svojím synom Ježiškom, ktorého drží v svojom náručí, aby mohla vstúpiť do nášho života, aby sme jej mohli vlastne dať k uzdraveniu všetky tieto naše rány duchovné, duševné, telesné. Prvne sa začneme modliť, môžeme využiť ešte minútku na to, aby sme prezdielali tento link, tento odkaz, aby sa spolu s nami modlili aj ostatní ľudia, aby sa modlitba šírila, zvlášť Klokočovský rúženec, ako to raz takto nazvali, rúženec Klokočovskej rodiny. Takže nech sa modlitba šíri, nech sa šíri úcta aj ku Klokočovskej Matke Božej, patronke Zemplína, jej ikonu, kópiu tejto milostivej ikony vidíme za sebou. Bola s nami spolu s Klokočovskou rodinou na púti, či minulého roku, keď sme teda cestovali za svätým otcom Františkom v rámci Slovenska. Počas generálnej audiencie ju sám osobne poženal pápež František. No a toho roku sme boli taktiež spolu s touto ikonou na ďakovnej puti. Opäť s nami putovala po všetkých rímskych bazilikách. Modlili sme sa pred ňou aj v bazilike svätého apoštola Pavla, litania moleben ku Klokočovskej Matke Božej, ktorú pápež František 25. marca minulého roku vyhlásil za patronku celého Zemplína na žiadosť rímskokatolický, gréckokatolický aj pravoslavného arcibiskupa. Takže aj my sa modlíme k našej patronke Zemplínčanov, ale zároveň Matke Božej všetkých nás. Voláme ju aj Matka Súcitu. V Poľsku je známa ako Brána milosrdenstva, pretože s najväčšou pravdepodobnosťou originálna ikona skončila v poľskej Jaroslavli. O tom viac píše svojich historických výskumov otec Juraj Gradoš. A podľa všetkého 25. júna v sobotu bude prvá taká historická púť k tejto originálnej klokočovskej ikone, ktorá sa ukrýva v nedalekom poľskom mestečku Jaroslav, ktorá je asi od Košíc vzdialené približne 300 kilometrov. Takže ak budete mať voľno a čas, 25. júna tohto roku by bola takáto prvá púť k tejto ikone, ktorú Poliaci nazývajú Brama Milosrdenstva, teda Brána milosrdenstva. My ju nazývame Klokočovská Bohorodička, pretože jej pôvod je v dedinke Klokočov na východe Slovenska, kde pred 350 rokmi slzila, keď heretickí vojaci vtrhli do chrámu a ten chrám zapálili, ikonu prebodli, pošliapali, tak vtedy vlastne z tej ikony hojné slzy padali. Samotný vojak sa zľako utekol, iní zase ten chrám podpalili, ale ľudia stihli ikonu vytrhnúť z ikonostasu, takže pôvodný chrám zhorel, ikona sa však zachránila, putovala po mnohých miestach, či na Mukačovský zámok, kde ju teda hojnými dármi ozdobili, briliantami, diamantami, zlatom striebrom, drahokamami. Kvôli tomu bola veľmi cennou, veľmi vzácnou. Nakoniec, keď ju však zobrali cisárske vojska, skončila vo Viedni.
O tom sú taktiež historické záznamy. Neskôr však sa už potom nič nehovorí, že čo sa s ňou stalo, avšak rôzne iné historické udalosti, o ktorých teda sme sa dozvedeli nedávno, svedčia o tom, že teda svoju púť nakoniec zakončila v poľskej Jaroslavi. Takže budete mať čas, môžete sa informovať, či otca Juraja Gradoša, šéfredaktoru časopisu Slovo, alebo otca Ľuba Nováka, ktorý bude poriadať tieto púte. Tentokrát je farárom v Sedliskách, takže tešíme sa spolu na s vami túto púť ku Klokočovskej Matke Bože. Teraz sa pomodlíme litanie a potom budeme sa modliť samotné večeradlo. Takže ešte minútočku na to, aby ste prezdieľali a začíname s modlitbou. Môžete si medzi tým zapísať svoje úmysly, za čo sa chcete modliť, za koho sa chcete modliť, alebo si ich zbudiť vo svojom srdci. Pán Boh vie prečítať všetky takéto naše úmysly. Tak veríme, že aj vy obsahnete všetko to, o čo budete prosiť s láskou našu nebeskú mamu. Mene Otca i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Svätá Bohorodička, Presvätá Matka Kristova, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Panna Pánien, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, plná Božej milosti, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, dcera Večného Kráľa, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Matka a Nevesta Kristova, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Chrám Ducha Svätého, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Kráľovna Nebies, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Pani Anielov, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Brána do Raja, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Naša Nádej, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Dôvera všetkých veriacich, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Dokonalá Božia Láska, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Dokonalá Čistota, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Matka Verná, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Prameň sladkosti, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Matka Milosrdenstva, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Matka Dobrej Rady, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Matka Pravej Viery, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Zastanca Svätej Trojice, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, skrze Teba sa obnovuje každé stvorenie, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, tajomstvo nebeského úmyslu, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, postrach podsvetia, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, duha plná radosti, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, Matka dobrej zvesti, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, naša cesta k Pánovi, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, najjasnejšia hviezda neba, oroduj za nás.
Presvätá Bohorodička, ktorá si zotrela dlžobný úpis nášho zatratenia, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, žriedlo pravej múdrosti, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, naša neoceniteľná radosť, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, naša nezaslúžená odmena, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, plná zbožnosti, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, kvet patriarchov, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, kráľovna mučeníkov, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, kráľovna všetkých svätých, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, pokora prorokov, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, poklad apoštolov, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, oslava kňazov, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, požehnaná nad všetky ženy, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, pomocnica chorých a utrapených, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, ochrankyňa pred pandémiou, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, ochrankyňa pútnikov, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, sláva Jeruzalema, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, radosť Izraela, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, nad nebo vyvýšená, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, vládkyňa dôstojnosti, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, s Máriou Magdalenou pod krížom v slzách sklonená, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, dcera svojho otca Joachima a matky Anny milovaná, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, zahladzujúca nenasytný čin Evy, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, ktorá si rozšľapala hlavu hada, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, matka cirkvi, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, matka, ktorá vyzýva vo Fatime a v Lurdoch k pokániu a modlitbe, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, matka nenarodených, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, kráľovna posvetného ruženca, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, matka rodiny, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, patronka Zemplína, oroduj za nás. Presvätá Bohorodička, matka Klokočovskej rodiny, oroduj za nás. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Blahoslavná matka, neporušená panna, slávna kráľovna sveta, patronka Zemplína, oroduj za nás u svojho syna, aby sme sa stali hodní Kristových prisľúbení. Modlíme sa. Večný a všemohúci Oče, ty si učinil, že Mária dokonale chápala tvoje slova. Prosíme, urob aj z nás dokonalých učeníkov jej syna. Zoslal si na ňu Ducha Svätého a ona, panna, počala tvojho syna, porodila ho pre svet. Na jej príhovor daj, aby sme prinášali dobré plody toho istého ducha. Učinil si, že pevne stala vedľa kríža a pri skriesení syna ju zaplavila radosť. Na príhovor Pani Márie, Presvätej Bohorodičky, patronky Zemplína, pomáhaj nám v protivenstvách a posilňuj našu nádej. Nech nás jeho umúčenie a smrť na kríži privede k slávnemu skrieseniu Pána Ježiša. Ty si svoju matku a našu matku Máriu v nebi slávnostne korunoval za kráľovnú neba a zeme. Daj, aby nás po odchode z tohto sveta v jej prítomnosti včlenil do spoločenstva svätých. O to prosíme skrze Krista nášho Pána, ktorý s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlitba za rodiny. Presvätá Bohorodička, ty si pred staročiami uchránila náš ľud v ťažkých časoch od smrti a ničenia. Tvoj pláč a tvoje slzy na ikone v chráme vystrašili nepriateľa a zahnali ho na útek. Zhľadni na slzy rodičov a počuj pláč detí, ktoré sa nachádzajú v nebezpečí zničenia rodinného života. A ďaleko od nich zažeň nepriateľa každej lásky a pokoja. Uchráň naše rodiny pred rozpadom a prihováraj sa za tých, čo sú zovretí duchovnej smrti, ktorá začína sebectvom a hriechom. Ty si naša matka a ochrankyňa v ťažkých časoch, ktoré trvajú stále na tejto zemi a rozličným spôsobom ohrozujú šťastný život rodín i budúcnosť ľudstva. Prosíme ťa úprimne ako matku, ktorá miluje svoje deti, nedovoľ, aby ten, ktorému si ty pošľapala hlavu svojou vernosťou Bohu a čistotou srdca, šliapal po dôstojnosti rodiny, v ktorej vernosť manželov a čistota ich lásky je základom radosti a šťastia ich spoločného života.
Zažeň od nás navždy myšlienky a spôsoby, ktoré nie sú v zhode s Božím zákonom ani našim svedomím a ohrozujú životy nenarodených, rovnako ako životy a pokoj mladých a starých. My všetci ti zasvedzujeme naše rodiny a navždy chceme ostať tvojimi deťmi, ktoré sa nepustia tvoje pomocnej ruky ani príkladu tvojho čistého, pokorného a Bohu oddaného života. Vypros pevnosť ruky a potrebnú silu všetkým rodičom, aby slovom i príkladom podržali svoje padajúce deti. Nech nezahynú v úskalia, ktorým okolnosti života vložia do cesty. Matka naša, neopúšťaj nás tak, ako si pred staročiami neopustila tých, ktorí sa v Božom chráme k tebe utekali. Prosíme, pomáhaj nám k životu viery a obety pre dobro a šťastie vlastnej rodiny. Raz nás všetkých uved do večnej rodiny neba, kde ti budeme ďakovať a Boha v Trojici Svätej jediného chváliť na veky vekov. Amen. Pri Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď nám mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Všemohúci Bože, Oče nášho Pána Ježiša Krista, tvoja cirkev žije vo Svätom Duchu, ktorého si je ty poslal, keď Pán Ježiš vystúpil do neba. Apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali v modlitbách spolu so ženami Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svätého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora a preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista a na príhovor presvätej Bohorodičky Panny Márie. Amen. Modlíme sa aj k svätému Jozefovi, aby bol pri našich modlbách spolu s nami, spolu s našou matkou, svojou nevestou. Svätý Jozef, spoločne s tebou chválime Pána. Po celú dobu si bdel nad matkou Máriou a dieťaťom Ježišom. Postaral si sa o ich zabezpečenie. Vzhliadni na duchovné a hmotné potreby všetkých, ktorí ťa prosia o príhovor. Predovšetkým rodín, ľudí chudobných, chorých, trpiacich. Sú si istí, že tvojim prostredníctvom nájdu materský pohľad Márie a pomocnú Ježišovu ruku. Ty starostlivý ochranca svätej nazareckej rodiny, odvracaj od nás všetku nákazu, bludu a hriechu. Vypros nám u Boha, nech dokážeme vytrvalo spolupracovať s milosťou veľkej sviatosti manželstva, v ktorej si muž a žena sľubujú lásku, vernosť, úctu až do smrti. Svätý Jozef, patron umierajúcich, ty si mal milosť umrieť v náručí Ježiša a Márie. S veľkou dôverou ťa prosíme, stoj pri mne v hodine smrti spolu s Pannou Máriou, pomocnicou kresťanov a vypros mi dokonalú ľútosť nad hriechmi, dôveru v Božie milosrdenstvo i odozdanosť do Božej vole, aby som prijal smrť ako pokánie a volal sväté mena Ježiš, Mária, Jozef. Ježiš, Mária, Jozef, vám zverujem svoje srdce i svoju dušu. Ježiš, Mária, Jozef, stojte pri mne v poslednom boji. Ježiš, Mária, Jozef, s vami nech odíde moja duša v pokoji. Amen. Tento ruženec chceme obetovať spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Ducha Svätého. Chceme ním zadozučiť aj za všetky urážky spôsobené nepoškvrnenému srdcu Panny Márie a boskému srdcu jej syna Ježiša Krista. Vy sami ste si už zbudili úmysly za vašich blízkych, chorých, trpiacich, za vaše deti, vnukov, za vaše manželstva, skúšky, prácu, za všetko to, čo vás trápi. Toto všetko teraz odozdajme nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, Pána Ježiša a zároveň prosme tak, ako nás naučila aj blahoslavená Katarína Emerichová, aby naša modlitba bola účinnejšia. Máme sa pri nej spoliehať nie iba na naše prosby, ale máme sa odvolávať na Božú lásku, Božie milosrdenstvo pre zásluhy umučenia Ježiša Krista a zásluhy umučenia jeho matky Panny Márie. Nebeský Oče, pohľadni na všetky svoje deti, pohľadni na všetky naše prosby, úmysly, všetko to súženie, ktorými trpíme v tomto svete plnom hriechu, neprávosti, pohľadni na naše deti, vnúkov, manželstva, rodiny, ktoré majú rôzne problémy,
na rôzne sociálne problémy, ekonomické problémy, ktoré mnohé rodiny zažívajú. Prosíme ťa, nebeský Oče, pre zásluhy umúčenia tvojho syna Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel na dreve kríža, pre bolestné slzy jeho matky, Panny Márie, našej nebeskej matky, pre zásluhy všetkých svätých, prepodobných mučeníkov, ktorí boli verní evanjeliu až po svoju vlastnú smrť, pre zásluhy všetkých svätých omši, svätých liturgií, ktoré sa slávia na celom svete. Ťa, nebeský Oče, prosíme, vypočuj všetky tieto naše úmysly, naše prosby, ktoré sme si tam napísali, a daruj spásu, požehnanie každému, ktorý sa z láskou a dôverou k tebe obracia a na príhor našej nebeskej matky ťa prosí. Amen. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Pilata, bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Papež Pius XI hovorí, že rúženec je veľmi mocná zbraň. Zaháňa diablov, zachováva bezúhonný život a ľahšie sa ňou nadobúdajú čnosti. Rúženec prináša ľuďom pravý pokoj do života. Milovaný Ježišu, cez modlitbu bolestného rúženca ma zvlášť zahrňa svojou uzdravujúcou láskou, pretože v ňom spájam všetku svoju bolesť s bolesťou Tvojou. Kráčam krížovou cestou svojho života tak ako Ty a nesiem ťarchu kríža svojich hriechov, rán, bolesti a pádov. Pane, Ty túto cestu vždy odznova podstupuješ so mnou. Z lásky ku mne sa opäť vystavuješ múkam a potupe, aby som sa necítil v bolesti sám. Ježišu, viem, že keď ťa prijímam ako svojho spoločníka v útrapách, moja krížová cesta sa mení na cestu ku skrieseniu a nie ku smrti. Daj mi silu veriť, že táto cesta je cestou zázrakov, že je cestou, na konci ktorej je Tvoje víťazstvo. Ďakujem Ti, môj Pane, že zostávaš so mnou a túžiš ma uzdraviť. Ďakujem, že Tvoja matka, ktorú si mi dal, ma môže sprevádzať tak, ako kedysi Teba. Ježišu, Synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Prvé tajomstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil.
Ježišu, v tomto desiatku svätého rúženca ma chceš uzdraviť zo strachu, ktorý sebe nosím a ktorý ma oberá o tvoj pokoj. Bojím sa o svoju budúcnosť, o život svojich detí. Mám strach, čo si o mne pomyslia ľudia. Bojím sa, Pane, vlastných pádov, bolestných strát, samoty, utrpenia, sklamania, smrti, ba dokonca i lásky. Moje srdce je preplnené strachom a mnohokrát márne hľadám jeho príčinu. Ježišu, kladiem svoj strach v jeho konkrétnej podobe k tvojim svätým nohám, pretože ty si ho prežil a ty si nad ním zvíťazil. Nedovoľ, Pane, aby sa moja Getsemana stala miestom trpkosti bez útechy. Oslav sa, buď víťazom nad môjim strachom. Prosím ťa o to skrze ruky tvojej i mojej milenej matky Márie, kráľovnej pokoja. Panna Mária, do tvojho nepoškvrneného srdca teraz skladám svoj strach a zasvedzujem ti všetky svoje ľudské pocity. Stan sa ich kráľovnou a svojou svetou prítomnosťou nedovoľ temnote, aby ma ich prostredníctvom ničila. Ty, nevesta Božieho ducha, vypros mi jeho dary, charizmy a ovocie, tak potrebné pre môj život, ktorý pretvoria môj strach na Božiu múdrosť, silu, odvahu, pevnosť a radosť. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný, druhé tajemstvo bolestného ruženca. Ježišu, Tvoja láska ma chce v tomto okamžiku modlitby uzdraviť zo zranení, ktoré mi spôsobili ľudia, moji rodičia, súrodenci, môj partner, dieťa, predstavitelia cirkvi, nadriadení, priatelia, nepriatelia. Ich slova, či ich mlčanie, ich nenávisť, závisť, ľahostajnosť, egoizmus,
všetky skutky nelásky, ktoré ako biče šľahali moju dušu. Kúsok po kúsku vytrhávali moju dôveru, moju otvorenosť a odhodlanie milovať. Ostala vo mne iba hlboká rána, ktorá sa zás a znova otvára a neprestáva krvácať. Ukrývam ju pred svetom do samoty a dúfam, že zabudnem. Sklamanie je však priveľké a prebolesné. Teraz chápem, ako bolelo bičovanie človekom teba, môj Bože. Ďakujem, že pri každom údere bičom ma učíš odpúšťať svojim katom. Daruj mi milosrdnú lásku, uzdravenie z týchto rán skrze ruky našej nebeskej Matky, kráľovnej pokoja. Panna Mária, do tvojho nepoškvrneného srdca teraz skladám svoje zranené ľudské srdce a prosím ťa, dotni sa svojou svetou láskou všetkého, čo v ňom potrebuje uzdravenie. Znič svojou prítomnosťou v mojich myšlienkach, citoch, konaní každú prítomnosť temnoty, ktorá zneužíva moje zranenia, aby vo mne udusila lásku. Tebe, Matka, zasvedzujem teraz svoje srdce, myšlienky, city, všetky svoje medziľudské vzťahy. Buď mojou kráľovnou a vypros mi u Ducha Svätého tak potrebné dary, charizmy a ovoce, vďaka ktorým nikdy viac neostanem bez pocitu Božej láskavej a ochraňujúcej prítomnosti. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo bolestného ruženca Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Ježišu, pri tomto desiatku rúženca ma opäť túžiš uzdravovať. Tvojim želaním je uzdraviť moju dušu zo zranení,
ktoré som si spôsobil ja sám, svojou pýchou, nedostatkom trpezlivosti, lásky a viery. Uzdrav, Pane, vo mne všetky zranenia, ktoré mi spôsobil môj vlastný hriech, moja pýcha, ľahkovážnosť či tvrdohlavosť. Odpusť, že som sám seba chcel korunovať za kráľa situácie, ktorá patrila Tebe, že som túžil po korune slávy a úspechu a odmietal korunu utrpenia. Ako málo sa Ti podobá, môj Bože, teraz ťa prosím o uzdravenie týchto zranení a ich následkov. Odním odo mňa toto bremeno skrze ruky Tvojej i mojej Matky Márie, kráľovnej pokoja. Panna Mária, do Tvojho nepoškvrneného srdca teraz skladám všetky svoje postoje, sebahodnotu, sebaúctu a sebelásku. Zasvedzujem Ti ako kráľovnej môjho bytia môj vzťah k sebe samému. Svojou svetou prítomnosťou zažeň každé pôsobenie temnoty, ktorá chce ovládnuť svojou mocou i túto časť mojej osobnosti. Nedovoľ, Matka, aby som voči sebe nadobudol extrémny vzťah sebaúctievania alebo naopak seba nenávisti. Stráž moje myšlienky, moje pocity, moju lásku a vyprosť mi u Ducha Svätého uzdravenie mojej zranenej sebelásky, ako i jeho dary, charizmy a ovocie, tak potrebné pre každú duševnú rovnováhu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. 4. tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý pre nás niesol ťažký kríž. Ježišu, počas tohto desiatku svätého ruženca ma uzdravuje zo všetkých rán, ktoré si nesiem životom ako následok hriechov svojich predkov.
Tento kríž mi bol jednoducho položený na plecia a jeho musím niesť, i keď pod ním často pádam. To sú hriechy, ktorých následky idú z pokolenia na pokolenie, až do chvíle, kým ti ich niekto neodostá. Hriechy nečistoty, nelásky, vrážd, samovrážd, závislosti, potratov. To všetko v živote mojich predkov a v mojom živote čaká na tvoje uzdravenie. Ježišu, odpusť mojim predkom spáchanú neprávosť, zlom zrúznič, pretrhni všetky vplyvy zla a následky hriechu v mojom živote. Osloboď a uzdrav zranené, oči znečisté, nech v našom rode zavládne tvoj pokoj a tvoja milosrdná láska. Prosím ťa o to skrze ruky našej Matky Márie, kráľovnej pokoja. Nepoškvrnená Panna Mária, do tvojho svätého srdca teraz skladám celý svoj rod, svoju rodinu, všetkých mojich predkov i potomkov. Zasvedcujem ti ho, buď jeho jedinou kráľovnou a paňou. Svojou prítomnosťou, Matka, rozdrv každé pôsobenie temnoty, každé zlo, hriech a nečistotu, každú závislosť či nenávisť. Vypros mŕtvým členom môjho rodu spásu, živým vieru a milosrdným lásku. Duchu Svätý, na tvoj príhovor Matka Božia, nech Duch Svätý nás obdaruje svojimi dármi, charizmami a ovocím, pretvorí a posvätí naše duše, naše rodiny odteraz až na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajomstvo bolestného rúženca, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Ježišu, v tomto desiatku svätého rúženca chceš liečiť všetky rany, ktoré vo mne spôsobil hnev na Boha
a nedostatok viery v jeho všemohúcnosť. Moje výčitky voči Bohu za všetky nesplnené priania, za všetky okolnosti života, z ktorých nemôžem obviniť človeka. Koľkokrát Bohu vyčítam smrť drahého človeka, manžela, priateľky, rodiča, vlastného dieťaťa. Viním ho z vojen, hladu, katastrof a zabúdam, že on je láska sama a láska nemôže dávať iné ako lásku. To, že môj ľudský rozum nechápe, neznamená, že Boh koná proti láske. Pane, vo svojej nekonečnej láske mi ponechávaš slobodu a to vo všetkých rozhodnutiach života. Sprevádzaš ma svojim požehnaním vždy, keď si vyberám cestu zodpovednej lásky, keď moje rozhodnutia neprinášajú bolesť a utrpenie nevinným. Tvoja logika je logika lásky a tak ma neodsudzuješ ani vtedy, keď ma odsudzuje svet so svojou chladnou logikou rozumu. Ty ma miluješ dokonca i vtedy, keď svoju slobodu zneužívam a vyberám si cestu pýchy, egoizmu a hriechu. Vtedy trpíš, pretože vieš, že moje rozhodnutie mi spôsobí iba bolesť, ale tvoja láska ma neopúšťa, čaká na môj návrat. Ježišu, teraz ťa prosím, vylieč všetky bolesti a sklamania, ktoré mi spôsobil nedostatok viery v Božiu lásku. Nauč ma milovať ťa bez toho, aby som musel chápať všetko, čo činíš a odpusť mi moje rúhanie a kritiku. Chcem vždy pamätať, že ty vždy hľadíš na spasu človeka a život berieš vtedy, keď je pred tebou duša každého z nás najčistejšia pre nebo. Mária, naša matka, do tvojho nepoškvrneného srdca vkladám svoj rozum, tak často ovplyvnený svetským, sebeckým uvažovaním. Zasvedcujem ti ho a prosím, vypros mi u svojho ženicha Ducha Svätého pravú múdrosť, pokoru, poznanie, bázeň pred Pánom a charizmu rozlišovania skutočného dobra od dobra zdanlivého, ktorým Satan tak zákerne klame svoje obete. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa
a vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Môžeme poboskať krížik, tak ako nás učí Pater Pio, aby sme ešte väčšmi milovali nášho Pána Ježiša. Pán Ježiš žiada cez pani Mirnu Názor, ktorej sa zjavil extáze, sírskej mystičke, stigmatičke, aby vždy na konci po svetom ruženci sme sa pomodlili túto modlitbu. Milovaný Ježišu, daj mi v tebe spočinúť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých tvojich anielov, nad všetku chválu, nad všetku radosť a jasot, nad všetku slávu a česť, nad všetky nebeské zástupy, lebo ty jediný si najvyšší, ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý. Príď a utíš ma, osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez teba moja radosť nie je úplná, bez teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho bať. Otče, pre zásluhy rán tvojho milaného syna spás nás. Otče, pre zásluhy rán tvojho milaného syna spás nás. Otče, pre zásluhy rán tvojho milaného syna spás nás. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha. Daj nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené od skazy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, preblahoslavná Panna Mária, bola našou orodovnicou v nebi. Amen. Modlíme sa za Svätého Otca Františka na jeho úmysly s cieľom získať plnomocné odpustky. Aby sme ich získali, pomodlíme sa aj modlitbu ku Kristovi Kráľovi. Pane Ježišu Kriste, teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené, pre teba je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby, zriekam sa zlého ducha i všetkého pýchy, i všetkého skutkova sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzla sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali tvoje sväté kráľovstvo a tak sa kráľovstvo tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Pripomínam, že na získanie plnomocných odpustkov môžeme získať vtedy, keď sa pomodlíme nielen túto modlu ku Kristovi Kráľovi, ale sme v milosti posvedzujúce, teda po sviatosti zmerenia, na duši nemáme žiaden ťažký hriech, vylúčili sme v svojom srdci akúkoľvek náklonnosť ku hriechu. V ten deň sme na svetom príjmaní, prijali sme Ježiša Najsvätejšej Eucharistii, modlíme sa za Svätého Otca na jeho úmysly, predpísané modlitby, Oče náš, raduj sa Bohrodička, sláva Otcu. To je všetko. Ak niektorú z tých podmienok nesplníme, alebo len nedokonale, tak nezískame plnomocné, ale aspoň nejaké tie čiastočné odpustky. Takže Ježišu, chceme ti odovzdať náš dobrý úmysel, chceme sa zrieknúť aj toho najmenšieho hriechu a chceme ťa prosiť za odpustky, chceme ich venovať za duše v očistci z našich rodín, z našich rodov, ktoré to najviac potrebujú. Modlíme sa za Svätého Otca Františka na jeho úmysly. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pania Spasiteľu, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetú Cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka Petrovho nástupcu, aby ho v Tvojom mene spravoval a viedol, chráňa posilňu ho v jeho zodpovednej práci, osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol múdro, statočne na Tvoju česť a užitok Svätej Cirkvi, odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou,
a vo svojom kráľovstve príprav mu korunu večnej slávy. Amen. Pane Ježišu Kriste, pastiera hlava svojej cirkvi, stojí aj pri našom otcovi arcibiskupovi Cyrilovi, všetkých našich arcibiskupoch, metropolitoch, biskupoch, posilňujúc si o svojho požehnania. Nie nám ich horlivosť dodáva nadšenie, nie nás povzbudzuje ich práca, poznáša ich láska, posilňuje ich trpezlivosť. Nie nás vedú tvojim učením a posvedcujú tvojimi sviatosťami, aby sme boli svätým ľudom a slúžili Bohu bez úhony v duchu a pravde. Posiela im svätých pomocníkov a radcov, aby sme sa všetci zhromaždení okolo našich pastierov mohli raz spolu radovať s tebou v nebi. Amen. Prosíme ťa, všemohúci Bože, na príhovor sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, na príhovor Matky Božej Klokočovskej, patronky Zemplína i všetkých svätých, zachráň našu vás od každého nešťastia a ochráňuj svojou milosťou, aby sa tešila tvojmu pokoju v mene nášho Pána Ježiša Krista. Prečítame si aj posolstvo z Modrej knihy kňazom najmilším synom Panny Márie. Posolstvo je z roku 1996. Z 22. mája. Roku 1996, vtedy bol Don Gobi v Madride v Španielsku. Panna Mária hovorí, už týždeň, môj milý syn, poriadaš nádherné večeradlá s kňazmi a veriacimi môjho hnutia v najväčších mestách Španielska, ktoré môj protivník osobitne zvádza a zraňuje, ale ja ho chránim a strážim v bezpečnom útočišti svojho nepoškvrneného srdca. Mimoriadne intenzívne prežívate liturgický čas medzi slávnosťou na nebo vstúpenia a Turíc, ktorý je časom večeradla. Pripomínate si čas, ktorý som strávila spolu s apoštolmi v jeruzalemskom večeradle na modlitbách a vo vrúcnom očakávaní naplnenia zázraku Turíc. S akou radosťou som rozjímala o zoslaní Ducha Svätého, ktorý vo forme ohnivých jazykov zostúpil na všetkých prítomných a vykonal zázrak ich úplnej a dokonalej premeny. Pre cirkev a pre celé ľudstvo je tento čas časom večeradla. Je časom večeradla pre cirkev, ktorú pozývam vojsť do večeradla môjho nepoškvrneného srdca. Do tohto nového duchovného večeradla musia teraz vojsť všetci biskupi, aby si nepretržitou modlitbou, konanou spolu so mnou a môjim prostredníctvom, mohli vyprosiť osobitné vyliatie Ducha Svätého, ktorý otvára mysle a srdcia na prijatie daru božskej múdrosti, aby tak dospeli k pochopeniu úplnej celistvej pravdy a vydávali dokonalé svedectvo o mojom synovi Ježišovi. Do tohto nového duchovného večeradla musia vojsť kňazi, aby ich Duch Svätý utvrdil v ich povolaní, aby si v modlitbe konanej so mnou a mojim prostredníctvom vyprosili silu, istotu a odvahu ohlasovať Ježišovo evanjelium v jeho úplnej celistvosti a žiť ho doslova v prostote malých detí, ktoré sa živia s radosťou každým slovom, ktoré vychádza z Božích úst. Do tohto nového duchovného večeradla musia vojsť všetci veriaci, aby dostávali pomoc v žití svojho krstu, aby si od Ducha Svätého vyprosili svetlo a útechu na svojej každodennej ceste ku svetosti. Iba tak sa môžu stať odvážnymi svedkami skrieseného Ježiša, žijúceho medzi vami. Iba tak sa je časom večeradla pre toto úbohé ľudstvo, ktoré je zvádzané zlými duchmi, lákané na cestu rozkošia, pýchy, hriechu a nečistoty, egoizmu a nešťastia. Ľudstvo musí teraz vojsť do večeradla môjho nepoškvrneného srdca a tu ho ako matka naučím modliť sa a ľutovať. Povediem ho k pokániu a k obráteniu, k premene srdca a života. V tomto novom duchovnom večeradle ho pripravím na prijatie daru druhých Turíc, ktoré obnovia tvárno zeme. Preto dnes žiadam, aby cirkev a ľudstvo vošlo do večeradla, ktoré vám pripravila vaša nebeská matka. Čas očisty a veľkého súženia, ktorý prežívate, musí byť pre vás časom večeradla. Vojdite všetci do nového duchovného večeradla môjho nepoškvrneného srdca, aby ste tu zhromaždení so mnou, vašou nebeskou matkou, v nepretržitej a intenzívnej modlitbe očakávali naplnenie veľkého zázraku druhých Turíc, ktoré sú už na blízku.
Zázrak druhých Turíc je už nablízku a preto aj my buďme stále s našou nebeskou matkou, spolu s ňou zasvetení v očakávaní, v modlitbe, v bdení. A preto volajme spolu s matkou, príď Duchu Svätý, príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a príprav nám druhé Turíce, aby naše oči mohli obdivovať tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Zasvetíme sa našej nebeskej matke, Panna Mária. Teba si dneska volíme za kráľovnú našich životov, kráľovnú našej rodiny. Tebe odozdávame do trvalej ochrany a láskavého materského pôsobenia naše telesné, duševné i duchovné zdravie, náš domov, hmotný, nehmotný majetok, všetko, čím sme a čo máme. Zasvedcujeme ti naše medziľudské vzťahy, naše srdcia, našich príbuzných, priateľov, susedov, spolupracovníkov i nepriateľov. Ty, Matka, sa postaraj o všetko v našich životoch, o každú situáciu a rozhodnutie. Odožeň každú temnotu a vyprosť nám živú prítomnosť tvojho ženicha, Ducha Svätého v nás. Do tvojej materinskej ochrany a pôsobenia vkladáme riešenie všetkých našich problémov, rodinných, osobných. Toto naše zasvetenie, Matka, ti odozdávame s úprimným a čistým srdcom odteraz až na veky vekov. Amen. O môj Bože, verím v teba, kláňam sa ti. Dúfam v teba a milujem ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v teba, nekláňajú sa ti, nedúfajú v teba a nemilujú ťa. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa ti kláňam. A obetujem ti najsvätejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa ti dostávajú. Prosím ťa obrať úbohých hriešnikov pre nekonečné zásluhy jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Svätý Michal Archaniel, brán nás boji, buď nám ochrancom proti zlobe úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeský, zástupov Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Amen. Svätí anieli, archanieli a všetci svätí, ochraňujte nás a prihovárajte sa za nás. Pre múdrosť. Osvieť sa, nový Jeruzalem, hľa sláva Pánova ťa ožiarila. Raduj sa a plesaj teraz, Siona, ty prečistá Bohorodička, tesa zo skriesenia svojho syna. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe, sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, požehnaj Kristus, ktorý slávne stal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú hrobou život daroval náš pravý Boh, mocou svojho svätého životodárneho kríža na príhoru Presvätej Bohorodičky, Panny Márie, svätého Jozefa i ženicha, na príhovor svätých apoštolov Petra a Pavla, svätého apoštola Andrea, svätého evangelistu Marka, svätej Rity z Kaše, svätého Šarbela i všetkých svätých našich priateľov, ktorí máme u Pána. Nech vás Pán, vaše rodiny, žehná, ochranie, oslobodzuje, uzdravuje na duchu, na duši, na tele, odteraz až na veky vekov. Amen. Pán Boh zaplať za spoločnú modlitbu, ktorú sme mohli takto stráviť. Ak sa vám aj toto ranné vysielanie páčilo, tak ho poprosím, aby ste ho mohli aj vy takto prezdieľať, aby sa táto modlitba dostala ku čo najväčšiemu počtu ľudí. Aby sa ho mohli modliť aj ostatní ľudia, aby táto Božia láska nás všetkých uzdravila, oslobodila a sprevádzala nielen týmto dňom, ale po všetky dni nášho života. Úprimne Pán Boh zaplať, modlili a rozjímali sme sa z brožúročky od Márie Vicenovej, uzdravujúca moc rúženca, takže nájdete tam aj ďalšie veľmi vhodné modlitby, ktoré sú vhodné práve pre takéto situácie, kedy zažívame rôzne strachy, úzkosti, rôzne bolesti a potrebujeme to odozdať do srdca našej nebeskej matky pre svätej Bohorodičky Panny Márie. Ešte raz pripomínam, že 25. júna, čo bude sobota,
sa koná púť do Jaroslavy, to je poľské mestečko, kde sa nachádza originál Klokočovskej Matky Božej. Je to asi 300 km od Košic. Púť bude organizovať otec Juraj Grádoš, ktorý má hlavné zásluhy na tom, že sa teda táto ikona objavila. Pripájame sa aj my ako Klokočovská rodina. Autobusové zabezpečenie bude taktiež organizovať otec Ľubo Novák, grécko-katolický kňaz, predtým bol v Sečovskej Polianke, teraz je v Sedliskách. Takže u ňa sa môže predbežne hlásiť a verím, že tam sa stretneme pri nohách našej nebeskej matky, Matky Božej Klokočovskej, patronky Zemplína, matky milosrdenstva, matky všetkého súcitu. Christos voskrese, vo istinu voskrese, Kristus slávne stal z mŕtvych.